dobré ráno. Veľa hovorím o stravovaní, o výžive, o podpore vlastného mikrobiomu hrubého čreva. A keď zistujem aj u mojich pacientov, čo raňajkujú, takmer všetci buď neraňajkujú nič, niekto povie jogurt a iní povedia zase chlieb s niečím. A hlavne staršia generácia. Chlieb, pečivo, chlieb, pečivo. A jednoducho nám chýba pestrosť v tej strave. Takže mám pre vás nápad, vec, ktorá sa mi osvedčila, ktorú mám veľmi rada. Pohanka, takmer zabudnutá potravina našich starých rodičov. Ona je taká tmavá, tvrdá, ale existujú takéto pohankové vločky, už spracované, vyzerajú ako ousené vločky, sú jemné. Zalijem si ich bezlaktózovým mliekom, laktóza free, lebo ľudia nad 50 a starší ľudia nevedia dobre tráviť laktózu a často mnohé problémy, ktoré majú, vyplývajú z tej laktózy, len oni o tom nevedia a bežne sa laktóza nevyšetruje. Takže vločky zalejem si mliekom. Podľa chuti, ako kto chce. Buď chcete na studeno, alebo na teplo, pretože táto pohanka ako ousené vločky to vyzerá, je už spracovaná, je mäkká, takže ona tým mliečkom rýchlo zmekne. Samozrejme, ja si do toho dávam ovocie, ja mám rada čučoriedky, ale sezónne môžete do toho dať čokoľvek, môžete si aj nastruhať jablčko, ak máte radi, a v prípade jablčka určite dobrá kombinácia so škoricou. Čučoriedky, tam sa už škorica nehodí, ale môžete si napríklad dať aj trošku rozomleté oriešky, nie veľa, všetkého len troška. No a tie pohankové vločky môžete ešte maličkou lyžičkou medu ochutiť. Ja v prípade čučoriedok nechcem med, ale keď dávate napríklad tú škoricu a lyžičku medu, je to dobrá kombinácia. Ak dáte jablčka so škoricou, tam tiež už nemusíte dávať med, pretože jablčka sú prirodzene sladké, majú fruktózu. Takže, ak neviete, akú alternatívu na svoje raňajky miesto chleba a pečiva, určite odporúčam takúto zdravú kašu z vločiek z pohanky. A prečo pohanka? Pretože pohanka má málo kalórií, pretože pohanka obsahuje rutín. Rutín je látka, ktorá je nesmierne dôležitá pre naše cievy. Spevňuje cievy a pomáha im, preto aj ľudia, ktorí majú chronickú venóznu nedostatočnosť dolných končatín, ktorí majú krčové žily alebo hemoroidy, tým odporúčam určite pohanku. Dobrú chuť!